Väčšina budov je postavených z príliš ťažkých stavebných materiálov. Výroba a následná preprava si vyžaduje obrovské množstvo energie a spotrebuje veľa druhov surovín. Na konci ich životnosti vznikajú tony odpadu. Budovy z ťažkého stavebného materiálu sú tiež príčinou úbytku prírodných zdrojov a fosílnych palív. Napríklad vonkajší plášť bežného rodinného domu postaveného z klasického stavebného materiálu váži okolo 90 000 kg. Použitím moderných materiálov môžeme hmotnosť na rovnakom dome zredukovať až o 80 %. Máme tu jasný príklad situácie, kedy menej je viac. Menej použitého materiálu, menej energie, menej odpadu. Mali by sme začať myslieť na vysokoefektívne materiály, ktoré sú ľahšie, tenšie a v konečnom dôsledku odolnejšie. Predstavte si materiál tenký ako sklo, ľahký ako plášť, trvácny ako kameň, silný ako betón a univerzálny ako drevo. Všetky menované vlastnosti sú výsledkom technológie výroby vláknocementu. Pre tento materiál je príznačná vysoká miera efektivity. Pozostáva z cementu, vody, celulózy, textilných vlákien a vzduchu. Vláknocement má malú uhlíkovú stopu. Suroviny na jeho výrobu sa získavajú spolu s cementom v regionálnych lomoch a celulóza pochádza z trvalo udržateľných lesov. Následný nízkoenergetický výrobný proces je dokonale čistý a jednoduchý. Jeho výrobný odpad sa pri ňom zároveň recykluje. Vo výrobnom procese sa zmiešava vlákno s vodou a pridáva cement. Vyrobené mokré dosky sa premiestňujú na dopravnom páse. Viacvrstvová vláknitá štruktúra robí daný produkt veľmi odolným a pevným. Pri jeho lisovaní sa pritom odstraňuje prebytočná voda. Po vysušení sa môže vláknocementovým doskám ponechať ich prírodné sfarbenie, alebo sa môžu zafarbiť náterom rozpustným vo vode. Vláknocementové dosky sú následne formátované na niekoľko rozmerov, a to buď na malé formáty vláknocementových striech, alebo veľké formáty pre prevetrávané fasády. Všetky výrobky z vláknocementu sú plošné a jednoliaté. Zaberajú minimum skladového priestoru, menší objem pri doprave a vyznačujú sa jednoduchou montážou. Vláknocement je skutočne univerzálnym materiálom. Ponúka kreatívne riešenia v rámci exteriéru i interiéru, v modernej aj v tradičnej architektúre. Vláknocement je ohňovzdorný, odolný voči plesniam, hmyzu, vlhkosti a agresívnemu prostrediu. Strechy a fasády z vláknocementu majú dlhú životnosť, dokážu odolávať mrazu, búrkam a extrémnym výkyvom teplôt, a to po celé generácie. Efektívny účinok s minimálnym dopadom. Vláknocement poskytuje tenké, ale silné vonkajšie opláštenie pre staršie aj nové budovy súčasnosti.